Síce je pred olympiádou, ale ktorému športovcovi budete fandiť? Hokejistom. Prečo práve ním? No, lebo sa dobrý. A iným nejakým športovcom okrem hokejistov? Tej ruskej chytrej, no, Kuzminovej, biatlon. Ktorému športovcovi budete fandiť? No ak sa tam tuším dostane Šatán, tak Šatanovi. Prečo práve jemu? Čo ja viem, je kapitán, už mi letí autobus, prebačte, už musím ísť. Ktorému športovcovi budete fandiť na olympiáde? No, hokejistom, pochopiteľné našim. Veríme, že dopadne dobre, urobia všetko, čo je v ich silách. Ako vidíte ich šance vyhrať? No, nebude to mať jednoduché, ale myslím, že jednu z tých troch, aspoň tú bronzovú, že by sme mohli získať. A ďalším športovcom, napríklad nejakým jednotlivcom? Biatlón, tej našej sovietskej, ako sa volá? Kuzminová. Kuzminová, áno, Kuzminová. To je trošička, budeme fandiť. Ktorému športovcovi budete fandiť na olympiáde? Všetkým. Všetkým našim slovenským. Hlavne hokejistom. Máte aj nejakého konkrétneho jednotlivca? Hosa? Prečo práve? Nemám. Prečo práve? Lebo som vyhrala žreb, kde bol práve Hosa. No, takže odtedy mu... A tam sa mi podarilo vyhrať. Tak odtedy je váš favorit? Asi áno. Ako vidíte šance našich hokejistov? No tak ako každý rok, tie najlepšie. Či už ide o majstrovstvá sveta, alebo o olympiádu. Ktorému športovcovi budete fandiť na olympiáde? Ejha, to som na tenšom mlade. Starký, ktorýmu? Ja veľmi šport nemusím. Aby vyhrali hokejisti, no. Hokeju, no. Hokeju, no. Na ten sa ešte tak kúkam, ale inak. No. A ešte aj futbal, ale nie veľmi. Ako vidíte šance našich hokejistov? No, dneska som počula, ktorí ho to nepustili, že majú koleno zlomenú o jedno, a druhý, že majú na hlavu operovaný, že ich zamestnávateľ nepustil, ale mená si nevzpomínam. No, ale je dobrá Šatán? Dostala, nie. No, možná, že aj vyhrajú nejakú tú striebornú. Ktorému športovcovi budete fandiť na olympijských hrách? Fandím. Prečo? Preto. Nebudete pozerať olympiádu? Ktorému športovcovi budete fandiť na olympijských hrách? Samozrejme všetkým našim. Tak to má byť. A hlavne teda ktorým? Hlavne hokejistom. Hokej ma baví. Ako vidíte ich šance? No, zatiaľ nevieme. Nerozmýšľali sme ani nad tým. Na olympijských hrách? No, v prvom rade hokejistom našim. Prečo práve im? Tak hokej má u nás dlhoročnú tradíciu, no a dosiahli dosť úspechov na to, aby sme im držali palce. A máte medzi nimi aj nejakého favorita konkrétneho? A nie, ja ako kolektív ich beriem. No, takže mne sa ľúbia, tak no, škoda, že nemôžu tí zranení zo zámoria prísť, Gáborík a toto, no a... Ale no, ja si myslím, že tí mladí zase tí, že svojou vervou a úživnatosťou a rýchlosťou tam, že ich sa budú snažiť nahradiť. No a samozrejme, že držím aj biatlonistom, no tam tej Kuzminovej držím palce, tá sa chudina tiež veľmi snaží, takže to... No, v podstate všetci, ktorí sa tam dostali, sa dostali drínov. No oni sa vydreli a... Majú život proste zasvetený športu. Takže im drukujem. Pána Vaculíkovi, Maťovi. A ide mi ešte o zvláštnu vec. Dvaja. A Martin Vaculík sa chystá na olympiádu? Áno. Víťaz. A akom športe bude súťažiť? V akom športe? Motocross. No, motocross. To je zimný šport? Neviem, či zimný šport, alebo letný. Ale teraz je zimná olympiáda v Soči.
Áno. Martin Vacolík sa tam chystá, hej? Áno, chystajú sa. Pán Vacolík. Uh-huh. Maťo. Dobre. A ako vidíte jeho šance? Že veľký víťaz je. Uh-huh. A fandím mu a mám ho rád. Ako priateľa, kamaráta, no. Saganovi. Prečo práve jemu? Lebo mám rada cyklistiku. A ako vidíš jeho šance? Fúha, tak mohol by vyhrať. Akému športovcovi budete fandiť na olympiáde? No tak je tam tento ten brankár a potom Hosa taký, no, hokejisti. Ako vidíte ich šance? No tak ja dúfam, že im verím teda, že ho ako postúpia, alebo tak, no, že vyhrajú nejakú tú medailu. Máte aj nejakých favoritov medzi jednotlivcami? No, páčil sa mi ten tenis teda, no, tej našej tenisky, no a veľmi ani takto nepozerám, no, veľmi. Komu budete fandiť na olympiáde? Tak na olympijských hrách samozrejme budem fandiť hokejistom a najväčší môj taký favorit je Zdeno Chára. Sa mi ľúbi ako hráteľom. Hlavne hokej budem sledovať. Ako vidíte šance týchto hokejistov? Nech som rávať nič dopredu, uvidíme, no, necháme sa prekvapiť. Tak tréner nezobral toho Šatana, to som troška prekvapený bol, lebo si myslím, že Miro vie zahrať, no uvidíme, ako to skončí. Necháme sa prekvapiť, olympiáda začína, za pár hodín tuším. Začínajú, tak uvidíme. Máte aj nejakých favoritov medzi jednotlivcami? No, ani nie veľmi. Nemám nejakých favoritov. Ja väčšinou viem hokej sledovať, ak budem stíhať. Na to sa teším na tie zápasy. No. A keď nevyhráme, tak aspoň Češi vyhrajú a tým držím. Keď veľa Slovákov nedrží, ale Čechom držím.